Otázku, či mám ísť voliť, si kladiem v podstate pred každými voľbami. A dospol som k tomu, že to nevnímam to ako nejakú moju povinnosť, skôr ako príležitosť alebo nejakú možnosť ovplyvniť to, čo sa deje okolo nás, pretože sa nás to všetkých týka. Spoločnosť je tak rôznorodá a každý má nejaké svoje individuálne záujmy, že bolo by podľa mňa ilúziou identifikovať sa s niekým, s nejakým iným jednotlivcom, ktorý by mal mať ten istý názor, ktorý mám ja, 100% by som s ním súhlasil a tvrdil by som, že môžem ísť tým pádom, ja neviem, voliť srdcom alebo nejakú podobnú, podľa mňa hlúposť, pretože politika je vec čisto racionálna a tam sa treba proste riadiť rozumom. Voliť pôjdem, pretože sa nechcem zachovať sebecky a myslieť iba na seba, prípadne sa odstrihnúť od toho, čo je okolo mňa. Chcem sa vyjadriť k tomu, ako sa nakladá s našim prostredím, v ktorom žijeme a ktoré zdieľam so svojimi známymi a s ďalšími ľuďmi, s ktorými som proste dobrovoľne koexistujem. A preto 5.3. skončím pri volebnej urne.